Blížia sa na Vianoce, dnes si ukážeme tipy na 3 zemiakové šaláty a hneď prvý z nich bude klasika, slovenský zemiakový šalát s cibulou. Nakrájame si zemiaky na plátky. Takisto cibulu na plátky. A uhorky na menšie kúsky alebo na malé plátky. Ďalším krokom bude samotný nálev, a to budeme potrebovať soľ, ocot, cukor a vodu. Necháme zovrieť a vložíme nakrájanú cibulu a necháme spariť. Horúcim nálevom zalejeme zemiaky s uhorkami. Cibula v náleve nám zmekla, pripraveným nálevom zalejeme šalát. Mierne osolíme, okoreníme. Pridáme olej. Premiešame. A v chlade necháme dôkladne vychladnúť, ideálne deň vopred. Druhým šalátom bude zemiakový šalát s citrónovou majonézou. Takisto budeme potrebovať nakrájané zemiaky na plátky. Pridáme cibulu na mesiačiky. A vajíčka pokojne aj cez krájač. K tomuto šalátu citrónová majonéza. Môžete použiť hotovú majonézu uchutenú citrónom, soľou a korením, alebo si ju pripravíme domácu. Na domácu citrónovú majonézu budeme potrebovať 2 žltka, olej, dižonskú horčicu, citrónovú šťavu, soľ a korenie. Citrónovú majonézu máme hotovú, pridáme do zemiakového šalátu nakrájanú pažitku, soľ a korenie ešte na dochutenie, samozrejme kvapku olivového oleja. Dobre premiešame a necháme vychladnúť. Ďalším šalátom, ktorý si pripravíme, je pestrý zemiakový šalát s jogurtom a medom. Budeme potrebovať nakrájané zemiaky plus vajíčko, syr, môže byť na rezance alebo plátky, jarná cibulka alebo lahôdková a farebné papriky nakrájané na rezance. Teraz si pripravíme dressing na tento zemiakový šalát, čo je ľahšia verzia alebo alternatíva majonézy, ale použijeme jogurt a dižonskú horčicu alebo medovú horčicu, že buď zmiešate dižonskú horčicu s medom, alebo použijete hotovú medovú horčicu. Posledný šalát máme takisto hotový, dáme ho vychladiť. Ku všetkým týmto šalátom môžete podávať ryby zakúpené na pultoch spoločnosti Metro. Aj takto pestro môže vyzerať ryba so zemiakovým šalátom na našom vianočnom stole. Krásne sviatky.